Ahojte, ahojte, ahojte. Ahojte, vítam vás u tohto videa a keďže už máme leto v plnom prúde, tak som sa rozhodla natočiť nejaký rýchly a jednoduchý letný tutoriál, tak ak chcete pozerať, ak chcete vidieť návod na tento tutoriál, tak pozerajte. Ahojte, vítam vás u tohto videa a keďže už máme leto v plnom prúde, tak som sa rozhodla natočiť nejaký letný, jednoduchý, rýchly tutoriál. Myslím, že to nie je nič zložité a aby som to príliš dlho neobkecávala, keďže dlho už nebolo žiadne video, tak sa vrhneme rovno na to. No a ako prvým začínam BB krémom a toto je BB krém od Garnieru v odtieni Light, ktorý je perfektný na zmiešanú až masnú pleť, na ktorú je samozrejme aj určený. Je taký tmavší, takže ho nepoužívam cez zimu, ale hlavne iba cez leto. Je to môj zatiaľ obľúbený BB krém a vidíte, že ja ho nanášam, takže najskôr som si dala požadované množstvo na vrch ruky a potom prstom som to vťupala do pleti a na zapracovanie do pleti používam hubičku od Ebelinu, ktorá je vlastne určená na make-up. Túto hubičku používam navlhčenú, pretože tak sa s ňou jednoduchšie pracuje a lepšie sa ten make-up, alebo teda v tomto prípade BB krém zapracuje do pleti. Keď tá hubička nie je namočená, tak je taká tvrdšia a ťažšie sa s ňou pracuje. Vidíte, že ja používam tú stranu, ktorá je taká hrubšia, aby som pokryla väčšiu plochu s tým BB krémom. No a teraz na nedokonalosti pleti a na kruhy pod očami používam korektor môj teraz obľúbený od Maybellinu. Myslím, že ja mám tento v odtieni Fair, čo je druhý najsvetlejší. Tento korektor má na vrchu tiež takú hubičku, čiže je veľmi jednoduchá manipulácia a nanášanie na tú pleť vlastne toho korektoru a zapracovávam ho taktiež tou hubičkou od Ebelinu, ktorá je moja obľúbená, teda na tekuté produkty. No a teraz používam ďalší korektor, ale tentokrát ho budem používať na oblasť pod obočím a je to Affiniton od Maybellinu. Myslím, že ho mám v odtieni 01. Teraz nie som presne istá, ale všetko to budete mať v infoboxe pod videom ako vždycky. No a ja na túto oblasť pod obočím používam taký rovný a tvrdší štetec, aby som to vtlačila do tej oblasti pod tým obočím a vlastne robím to preto, aby som upratala pod tým obočím a zároveň aj rozjasnila tú oblasť pod tým obočím. No a teraz, aby nám make-up pekne držal a celý deň a nikde sa nám nepohol, nerozlieval, tak to všetko pekne zapudrujem a ja na zapudrovanie používam asi ten najznámejší puder, aký poznám, a to Stay Matte od Rimmelu v odtieni 01 Transparent, ktorý krásne vydrží celý deň a nelesknem sa po ňom. Zapracovávam to alebo nanášam ten puder štecom od BH Cosmetics, ktorý je skvelý, je mekučký a dobre sa s ním pracuje. No a teraz pre taký opálenejší vzhľad a konturovanie tváre používam Prime and Fine, také duo od Catrice'u v odtieni 010 Aishi Radiance, ktoré je skvelé, pretože ten konturovací púder alebo tá konturovacia časť
je v takej studenej hnedej farbe, čiže je to perfektné aj pre dievčatá, ktoré majú bledú pleť, aj tmavšiu a hlavne je to ideálne na konturovanie alebo teda také zahrievanie pleti. Vidíte, že ja to nanášam s koseným štecom, ktorý je taktiež z tej sady od BH Cosmetics a nanášam to pod tie lícne kosti, aby som opticky aj zúžila tú tvár, aj dosiahla taký opálenejší vzhľad, keďže ešte nie som dostatočne opálená. Teraz to nanášam na vrch čela a vytváram tzv. Trojuholník, teda po bokoch čela nanášam ten produkt, aby som opticky aj zmenšila to čelo a prepojila tú časť pod tými lícnymi kostiami a bol ten vzhľad taký prirodzene opálený. Samozrejme to ešte všetko roztriem väčším štecom. No a teraz používam na líčka lícenku od NYXu, ktorá je moja najobľúbenejšia. Používam ho už asi pol roka a stále som ju dostatočne alebo skoro vôbec nevydžabala. Je to v odtieni Peach, čo je taká krásna zdravá ružová farba a nanášam ju tým istým štecom, teda na časť líc a možno ešte trošku vyššie, keďže ja mám takú okrúhlu tvár. A teraz, aby som dosiahla také natočené výhalnice, tak ich natáčam a potom bude vlastne aj tá aplikácia tej riasenky jednoduchšia a jednoduchšie aj vytočím tie riasy. Ja mám nejaké, myslím, obyčajné klieštiky, iba také z DM drogerie, možno ma vyšli nejaké 3 €, ale sú úplne super a mám ich teda rada. Teraz používam moju najobľúbenejšiu riasenku. Teraz myslím ani inú nepoužívam, stále siaham po tejto a toto je od Pupa Vamp Mascara, ktorá má kartačik alebo tú kefku v tvare presýpacích hodín, čiže sa krásne dostanete aj na tie spodné riasy a krásne vytočíte aj vrchné riasy. Je veľmi obľúbená a veľmi dlho vydrží, zahustí tie riasy, predĺží ich, takže super, som s ňou veľmi spokojná. Vidíte, že tá časť, ktorá je vyrezaná na tom kartačiku, tak to sa krásne dostane na tie spodné riasy a nikde si ho neotlačím, tú riasenku. A teraz používam taktiež z toho konturovacieho Dua Prime and Fine a tentokrát používam tú rozjasňujúcu časť a nanášam ju tým istým štecom, ako som nanášala ten konturovací púder a tú licenku. Vidíte, že jeden štetec sa dá použiť na viacero spôsobov, takže vôbec sa nedržte toho, že na čo je ten štetec primárne určený, tak na toho aj musíte použiť. Ja som to naniesla teda nad vrch lícnych kostí, troška na nos a nad hornú peru. A teraz používam konturovaciu ceruzku a toto je od Jordany. Neviem teraz presne, aký je to odtieň, ale ako som spomínala, budete to mať všetko napísané v infoboxe pod videom. Túto ceruzku mám, myslím, z e-shopu krasotika.s a je úplne skvelá, je krásnej, prirodzenej hnedej farby, taká nude a veľmi vhodná na bežné denné nosenie, ale aj k nejakým výrazným očiam, ktoré sú vlastne dymové alebo na nejaké večerné ličenie. A ešte cez tú kontúrku používam Milani rúž, matný rúž, ktorý je tiež takej prirodzenej hnedej farby a myslím, že je to odtieň Matte Naked.
No tak a to už by bolo celé video. Ja dúfam, že sa vám tento rýchly letný a úplne jednoduchý tutoriál páčil a teším sa s vami u ďalšieho videa. Majte sa krásne, ahoj!